Ahojte, vítajte opäť na Zrkadielku. Dnes to budú spotrebované produkty a ako vždy sa mi toho zase nejak nakopilo, takže poďme rýchlo na to. Na začiatok začnem vecami, ktoré sa mi tu úplne pravidelne opakujú a prvá z nich je tento gel na obočie od GOSH Defining Brow Gel. Podľa mňa zatiaľ najlepší transparentný gel, aký som našla, keď vezmem všetko do úvahy, čo sa týka ceny, kefky, funkčnosti, naozaj super gel a ja mám už naozaj neviem koľké balenie. Takže toto je tu znova, ak ste o ňom náhodou ešte nepočuli. Potom veci, ktoré sa u mňa pravidelne opakujú a vzhľadom na to, že bolo leto, je to úplne pochopiteľné, sú takéto spreje. Mám tu dva tieto od Garnier, tie sú že Sensitive Expert 50+. Tieto sa nedajú kúpiť na Slovensku, a dajú sa kúpiť v rakúskych a nemeckých drogeriách a dajú sa objednať z internetu. Sú lacnejšie ako tie, čo kúpite v lekárni. A teda je to ochranný faktor 50, aj keď pozriem, že majú iné obaly. Asi som ich kúpila v rôznych časoch. A potom druhý je tiež od Garnier a toto je Hydra Bomb Multi Protect. Toto je len SPF 30, myslím, že sa to tiež nedá kúpiť, ale je to teda taká akože osviežujúca hydratačná mla, ktorá má aj ochranný faktor. Ja spomínam tieto pravidelne, je na nich aj recenzia na blogu, tu nájdete v popise videa, tak ako vždy pri všetkých produktoch, pri ktorých je recenzia a všetky produkty, ktoré spomínam, budú v popise videa a budú tam linky, nájdete to v popise videa aj s tým, kde sa dajú kúpiť na Slovensku. Takže ak chcete vedieť o týchto viac, tak to nájdete tam, ale toto je teda super, keď si potrebujete obnoviť ochranný faktor cez deň na make-up. Myslím, že to obdobie, keď je to najhoršie, už je za nami, keďže tu už máme jeseň. Ale aj tak, toto je super vec. No už keď sme pri tých ochranných faktoroch, prejdeme si aj ďalšie, lebo keďže ich koniec let, tak sa mi ich pár nazbieralo. Toto nespomínam až tak často, ale ja si to kúpujem roky, rokúce, dávno predtým, než som mala blog. A toto je od La Roche-Posay Ultra Light Fluid. Toto je na tvár ochranný faktor 50. Toto je skvelá vec. Je to úplne že lahučké, má to super ochranný faktor, perfektne sa to znáša s make-upom. Aj mimo letnej sezóny, ak potrebujete poriadne chrániť tvár, toto je super. Je to naozaj úplne lahučké, len to pretrepete. Majú aj zafarbenú a majú aj zmatňujúcu verziu. Tie som neskúšala, ale teda toto je super, keď potrebujete naozaj že dobrú ochranu tváre. A potom posledný ochranný faktor, ktorý tu mám, je tento od Vichy. Toto ste odo mňa počuli cez leto spomínať niekoľkokrát. Toto bola novinka toto leto, toto je že Ideal Soleil Solar Protective Water. Ja mám túto modrú s kyslou hyaluronovou. Na Slovensku sa dá kúpiť len tá červená, teda ona je tuto akože červená, toto je modrá. S beta-karotérom, nie beta-karotérom pre lepšie opálenie. Nie je v tom až taký veľký rozdiel, čo som pozerala zloženie, ale toto je super. Je to ako keby dvojfázové, musíte to pretrepať. A je to taká úplne lahučká vodička, trošku masná, lebo niečo to nejak musí držať pokope a držať to na tej pokožke. Ale naozaj je to ľahké, osviežujúce, ale toto bolo úplne super, ja som to používala hlavne na telo. Viete, to použiť aj na tvár, mne sa to na tvár nepozdávalo, na to mám radšej tie hmly, ale naozaj na obnovenie toho ochranného faktora vonku a tak, toto je úplne super. Čiže ak sa náhodou chystáte na nejakú takú exotickejšiu dovolenku, alebo tak ešte teraz som v chladnejšom počasí, niekde, kde naozaj svieti slnko, tak toto je fakt, že super, naozaj skvelé na ale aj na prvú ochranu, ale aj na obnovenie toho ochranného faktora, lebo je to naozaj úplne že jednoduché. Má to SPF 30, ale to vám úplne stačí. A teraz môžeme ísť na starostlivosť o pleť, ktoré je tu ako vždy úplne že najviac. Ako prvé tu mám na odličovanie toto od Nivea, toto je Micelle Air Expert odličovač očného make-upu. Viete, že ja mám rada ten dvojfázový taký modrý double effect, ktorý sa tu objavuje úplne pravidelne. Toto je celkom novinka. Čo sa týka efektivnosti, je to úplne rovnaké ako ten modrý, len toto je také ako keby menej masné, alebo teda toto vôbec nie je masné, viac to pripomína micelárnu vodu, ale super to odličuje ten očný make-up, tiež to treba pretrepať, ale je to skvelé aj na opravovanie make-upu, lebo to naozaj tak ako nezanecháva žiadne stopy, žiadny masný film ani nič také, v tom je to super, naozaj sa mi to páči. A stále mám rada aj ten double effect, ale toto je taká veľmi dobrá alternatíva. Ak vám nevyhovoval úplne double effect od Nivea, že bol masný alebo niečo, tak skúste toto, lebo toto je super, naozaj, že top. Majú k tomu aj normálnu veľkú micelárnu vodu, ako viete, ja za micelárky nie som, ale toto je naozaj super. No a potom tu mám ešte dva čistiace produkty, respektíve odličovacie a prvý je toto od Kiehl's Midnight Recovery Botanical Cleansing Oil. Spomínala som ho už viackrát, takisto je recenzia na blogu. Toto je fajn, čistiaci, odličovací olej, je naozaj príjemný, pekne vonia.
Kiehl's zase nerobí zlú tú kozmetiku, aj keď určite sa tu nájde niekto, kto mi bude tvrdiť, že je to vôbec nie dobrá kozmetika, ale nie je zlá tá kozmetika. Jediná výhrada, čo ja k tomuto mám, že je to veľmi, veľmi drahé a nájdete množstvo lacnejších alternatív. Je to fajn, je to príjemné, ale existujú podobné oleje, dokonca by som povedala, že príjemnejšie, ktoré sú oveľa lacnejšie. Takže za mňa fajn, spotrebovala som to, ale už si to znova nekúpim. No a potom druhý čistiaci produkt si teda určite znova kúpim, lebo to je od Pestle Mortar Renew, čo je Illuminating Lightweight Gel Cleanser. Gel cleanser. Úplne taký ľahký gel, ktorý sa premení na olej, je to s ním veľmi, veľmi príjemné. Pleť čistí, toto je skôr na druhý krok a ranné čistenie, neodličovala by som sa týmto, aj keď to určite ide. Takisto je recenzia na blogu. Premení sa na olej, čo je na ňom super, že tu pleť aj vyživuje, sú v ňom enzymy, naozaj ju rozjasňuje a naozaj ju dobre čistí. Veľmi podobný je Oskia Renaissance Cleansing Gel a mám pocit, že tento mám dokonca radšej, že je účinnejší. Ale to je môj pocit, hej. Stále mám rada aj Oskia Renaissance Cleansing Gel, ale tento sa mi zdá účinnejší. Čo ale úplne zbožňujem na tomto je ten dávkovač, ktorý je proste takýto ten, čo vytlačíte, naberiete. Uzavreté, vzduchotesné, maximálne čerstvé, úplne super vec. Toto je 100 ml, kúpite to aj v takom tom sete, aj s tým odličovacím balzamom, kde máte 50 ml balenie. Ale teda za mňa toto je výborná vec, ktorú si určite kúpim znova. Skvelé na druhé čistenie alebo ranné čistenie. A potom ako ďalšie tu mám pleťovú hmlu a to od britskej značky Balance Me. A toto je Hyaluronic Plumping Mist. Toto je prírodná kozmetika, toto je 99% prírodné zloženie a je to teda hmla s kyslou hyaluronovou. Ona je fajn, hydratačná, všetko na tejto hmle je fajn. Trošku zvláštne vonia, ale to je tým, že v tom vôbec nie je žiadna parfumácia, alebo tak je to proste taká tá úplne, že čistá až chemická vôňa kozmetiky, ale pritom je to prírodná kozmetika, ale jednoducho to nie je voňavé. Je to, mne to tak pripomína nejaký chemický labák alebo také niečo. A všetko na tejto hmle je fajn, aj ten rozprašovač je super, naozaj hydratuje, je super. Len toto je len 30 ml balenie a je dosť drahá a poznám aj lepšie alternatívy. Keby ste chceli vedieť viac o pleťových hmlách, tak video je tu a aj s množstvom recenzií. Čiže toto je fajn, ale proste ja som sa tak nejak nakoniec donútila ju minúť, lebo bola dosť drahá. Je to malé šikovné balenie, takže to viete vidieť do sebou, ale toto si už asi, nie asi, toto si už nikdy nekúpim, lebo proste existujú lepšie alternatívy, kde máte za, dobre, stoja viac, ale máte oveľa väčšie množstvo, toto je proste len 30 ml, stalo to nejakých 18 eur, alebo také niečo, čo je dosť veľa. Ale ak chcete niečo také vyslovene, že vodové s kyslou hyaluronovou, hydratačné, tak toto je super a je to prírodné. No potom ako ďalší tu mám očný krém a toto je od First Aid Beauty Eye Duty Triple Remedy AM Gel Cream. A toto je očný krém vyslovene určený na ráno, ani nie tak preto, že by ste ho nemohli používať na noc alebo niečo, ale tento je skvelý pod make-up. Naozaj super, ale napriek tomu, že je to až taký primer pod make-up, že to perfektne spolu funguje, ja som nenašla korektor, s ktorým by to fungovalo zle, aj keď určite taký možno existuje. Ale tak vždy niečo môže nezafungovať, ale teda okrem toho, že je to priam až taký primer, hlavne čo sa týka okolia pod očami, teda pokožky pod očami, tak je super hydratačný a super vyživujúci. Ono je to naozaj až taký, že balzám, ono, myslím, že tu už nič nie je, no, už tam nič nie je, ale má až takú balzamovitú konzistenciu, nie je to úplne krém, je to skôr taký gel balzám alebo také niečo, je to naozaj také husté, ale veľmi príjemné, nie masné, vstrebe sa to, ako som už hovorila, perfektne to funguje s make-upom. Toto je naozaj že super vec, hlavne ak teda potrebujete veľa zakrývať, čo sa týka kruhov pod očami a tak, toto funguje super. Je to hydratačné, s tými opuchmi a kruhmi pod očami to nejak pomáha, ale to je také, no proste ono je to individuálne a záleží to aj od toho, či veľa spíte, alebo proste tie kruhy máte geneticky a tak, ale volá sa to, že Triple Remedy, čiže má to pomáhať so všetkými tými bežnými problémami, čo sa týka očného okolia. Oni majú aj nočnú verziu, na ktorú sa určite niekedy chystám. Tá by mala byť ešte taká výživnejšia. A je veľmi pravdepodobné, že toto si niekedy v budúcnosti kúpim znova, lebo je to naozaj super. First Aid Beauty je taká veľmi dobrá kozmetika, kde za rozumnú cenu dostanete naozaj veľmi dobré produkty. Oplatí sa ich produkty popozerať, lebo sú naozaj fajn. A potom tu mám dve séra, a to dve séra od Alpha Age a z tej vitaminovej sady.
Jedno je vitamín B with copper peptides, tripeptide, a druhé je vitamín E with macadamia oil. Už mám v zásade minuté všetky okrem toho retinolu, lebo toho vám naozaj stačí máličko, toho vitamínu A. A musím povedať, že sú super, všetky sú super, všetky som si obľúbila. Najviac sa to naozaj oplatí kúpiť v tej sade, vtedy to máte najvýhodnejšie, lebo tá vychádza len o niečo málo drahšie ako jednotlivé tieto séra. A to sú len 25 ml séra. Sú také šikovné na cestovanie vďaka tomu, ale teda všetky sú super. Toto mám výrazne radšej ako toto, toto je ten vitamín B s tými peptidmi medí. Toto je dosť výnimočné sérum, nie je veľa takýchto sér, vitamín B je niacinamid, toto je také hydratačné, upokojujúce, hojivé, tie peptidy veľmi pomáhajú tak regenerovať a hojiť pleť. Je to také modrasté, recenzia je zase na blogu a má to takú veľmi zvláštnu vôňu. Ja tam trochu ako keby cítim tú med, ešte tam cítim vanilku, alebo je, proste je to také zvláštne, ale je to naozaj super. Toto som úplne že milovala a vyždímala som z toho úplne že poslednú kvapku nejakým spôsobom, lebo je to super. Ak chcete proste niečo také hydratačné, ale nechcete mať kyselnú hyaluronu, niečo na deň, čo pleť chráni, vyživujú, stará sa o ňu, toto je geniálne. A tento vitamín E je tiež že hydratačný, ale hlavne silne upokojujúci. Toto je skvelé mať doma, ak vám niečo nevyjde tak, ako ste si predstavovali, napríklad s kyselinami, alebo proste keď vaša pleť zareaguje, na to je to úplne super. Je to hydratačné, nie je to nejaké, že super hydratačné, že wow, ale samozrejme, to závisí pri tých sérach aj od toho, že ako veľmi máte dehydrovanú tú pleť. Ja už veľakrát nevidím ten wow efekt, lebo ju proste nemám dehydrovanú vďaka tomu, že používam dobré produkty a zameriavam sa na to, ale ak ju máte dehydrovanú, toto je tiež super plus, je to opokojujúce, čiže ak ju máte podráždenú alebo spálenú tvár a podobne, je to úplne skvelé. Toto je skôr také, že mliečne, ale stále dosť tekuté a gelikovité, ešte to trošičku je. Má to takú nejakú vôňu kozmetiky, takú až jemne kyselkavú, ale ja som toto najviac používala s tým vitamínom A, to bola skvelá kombinácia, lebo ten vitamín A to je retinol, ktorý predsa môže trošku podráždiť pleť, čiže som to používala hlavne na noc a v kombinácii s týmto som vôbec, ale že vôbec nemala reakciu, to bolo úplne že super. Takže aj toto je fajn, ale určite sa to asi najviac oplatí kúpiť proste celú tú sadu, všetkých štyroch, všetky sú super. Ale úplne najradšej mám toto. Keď si chcete kúpiť len jedno, tak z tých štyroch toto mám úplne najradšej. Vitamín B, ten je úplne že najtop. Potom ako ďalšie tu mám hydratačný krém od značky, o ktorej som si teraz uvedomila, že vôbec netuším, ako sa vyslovuje. Asi je to Fushi, možno Fushi, neviem. Oni teda robia hlavne oleje, čisté rôzne typy olejov, prírodné, organické, ale majú aj tento jeden krém, ktorý sa volá, že Biovedic, myslím, že sa to číta tak, a je to, že Instant Hydration Face Cream. A toto je taký veľmi ľahký, veľmi príjemný, super hydratačný krém. Je to teda prírodná kozmetika. Je to 50 ml, je to v sklenej fľaštičke, zase recenzia je už znova na blogu, ale tento je naozaj super. Ja som od toho nemala nejaké extra očakávania, ale je naozaj veľmi, veľmi príjemný, veľmi ľahučký, veľmi dobre sa znáša s make-upom, plus teda je to prírodná kozmetika, super hydratačný, fajn výživný, sú v tom aj nejaké antioxidanty a tak, takže super aj na deň. S tým make-upom mne sa s niektorými neznášal dobre, ale s niektorými, hej, to je proste individuálne pri týchto krémoch. Nie sú v tom žiadne silikóny alebo také niečo, čiže vám to neurobi takú tú silikónovú bázu pod make-up, čiže niekedy to nemusí zafungovať, ale v zásade to išlo, ja som niekedy mala problém, lebo ja to veľmi striedam. Takže preto som ho ja skôr používala na noc a na noc ako tá posledná vrstva bol úplne že výborný. Naozaj veľmi, veľmi príjemný krém. Má aj takú príjemnú, veľmi ľahkú, sviežu vôňu. Takú veľmi príjemnú, veľmi typickú, ja som si ju veľmi obľúbila, aj veľmi, veľmi ľahučký. Naozaj úplne že hodvábny, veľmi príjemný, rýchlo sa vpije. Fakt, že super krém a vôbec nestojí veľa. Kúpite ho aj na anemonegarden.sk. Lebo tam ich majú, majú tam aj inú prírodnú kozmetiku, ale teda ak hľadáte nejaký prírodný, dobrý hydratačný krém za rozumnú cenu, tento je naozaj že super, môžem len odporúčať a ja si ho určite niekedy kúpim znova, lebo sa mi veľmi, veľmi páčil. No a potom tu mám ešte so pár masiek a prvé sú tieto od Dr. Jart, zase raz neviem, ako sa niečo vyslovuje, ale myslím si, že je to Dr. Jart. A toto je Cheek and Eye Lift. Toto sú teda očné masky, ktoré vám majú pomáhať aj
s lícami. Viac o nich nájdete vo videu poslednom o očných maskách, kde som zrecenzovala niekoľko očných masiek, ktoré som nakúpila. Link bude zase tu. A toto bolo fajn. Toto nie je taká tá geliková, taká vlhká maska, ale je to taká tá ako keby suchá náplasť a naozaj to super, super vyhladilo očné okolie. Aj asi tie líca, aj to bolo hydratačné. Akože veľmi príjemná maska. Možno si ju niekedy kúpim v budúcnosti, lebo ten výsledok bol fakt super, ale s tými očnými maskami je to také, že sú dosť drahé, použijete to len raz a tak, ale výsledok pri tejto bol naozaj super. Môžete ju mať až 30 minút, teda mali by ste ju mať až 30 minút, aj to proste taká tá veľká maska, taká batmanovská by som povedala, alebo také niečo, proste cez celé to máte nalepené. A je to celkom príjemné, čiže ak chcete nejakú takú že super prípravu, že dneska si proste idem svoje pleti dopriať, lebo chcem vyzerať super najviac, tak toto je fajn. Ale na nejaké úplne pravidelné používanie je toto drahý špas. No potom tu mám ešte dve masky, o ktorých točím pomerne často a prvá z nich je táto od Mermaid. Vyzerá hrozne ten obal, lebo ju veľa používam a vždycky ho proste zašpiním a zavodla som ho umyť, ale aspoň vidíte, že to naozaj používam. A toto je Matte Marvel Mask. Toto je čistiaca maska, ktorá má v sebe aj aha kyseliny, plus je aj hydratačná, nie je to taká tá čistiaca maska, ktorá vám tak vysuší a stiahne pleť, ako keby ste ju sprali. Takéto čistiace masky ja mám rada. Veľmi dlho som mala problém s čistiacimi maskami, kým som proste sa viac tomu to začala venovať. Vždycky príliš moju pleť vysušili, stiahli a proste de facto ju zdevastovali istým spôsobom a potom som to vlastne musela naprávať. Toto tá maska nerobí, lebo je v nej aj mandlový olej, takže je aj super hydratačná. Čiže okrem toho, že tú pleť čistí, jemne exfoliuje, tak aj hydratačná, tak nejak je to všetko v jednom a táto je naozaj super. Toto má 50 ml, ja už ťa tak nejak úplne tlačím z výšky. Asi to rozmýšľam, že roztrihnem a vydlabem si to do niečoho. Táto tuba nie je úplne ideálna, tam mne sa to z nej dosť tak ťažko tlačí. Potom som to už začala robiť tak, že som nie že otvárala tento vrchnák, ale som ho odmontovala. Odtiaľ to mi to išlo ľahšie. Bo niekedy mi to túto trošku zaschlo a potom to išlo veľmi ťažko, že takto to išlo ľahšie a fungovalo to lepšie. Ale inak super, super maska. Ona je taká úplne že hladká a veľmi príjemná, veľmi príjemne sa rozotiera. Aj keď je tak ťažko z tej tuby, tak je taká až hodvábna, veľmi príjemná na pleti. Ak hľadáte nejakú dobrú čistiacu masku za rozumnú cenu, určite odporúčam vyskúšať toto, je fakt super. A potom druhá maska je táto, o ktorej mám pocit, že v poslednej dobe točím úplne že furt a to je od... Ježiš, ja som zabudla, ako sa to vyslovuje. Minule som si to pozerala a zistila som, že to asi vyslovujem zle. Ale je to Lilani? Lilani. Nečíta sa tam to H. Lilani. Myslím, že je to Lilani. A toto je Mermaid Mask. Super food for your skin. Takisto je recenzia na blogu. A toto je geniálna maska. Toto je kozmetika z Havaja. Ak ma sledujete pravidelne, už toto počúvate asi tretí alebo štvrtý krát. Ja som si to konečne zamiešala. Už to mám na pár použití na spodku. Nádherne vonia, je v tom med a výživné látky. Je v tom chlorela a spirulina. Preto je taká zelená. Ale je v tom aj, myslím, že kaolín alebo íl, proste aj čistí, ale super hydratuje, vyživuje tú pleť, tak nejakú celú nakopne, proste úplne, že geniálna maska. Ja ju úplne milujem, určite si ju kúpim znova, takisto aj tú Meru majú si určite niekedy kúpim znova, lebo tá je super, ale túto si, že určite, určite, hneď ako ju miniem, asi kúpim znova, lebo je úplne, že geniálna. Strašne ju mám rada a vždy, keď si chcem proste dopriať, ale tú pleť aj vyčistiť, chcem, aby to bolo príjemné, voňavé. No proste, ja tú masku milujem, fakt je super, fakt stojí za to a chcem vyskúšať takmer všetko od Lilani, lebo proste toto ma úplne dostalo, fakt geniálne. Nie je to úplne najlacnejšie, ale nie je to ani tak strašne drahé. A keď si chcete dopriať a dopriať svoje pleti, tak určite odporúčam a zavodla som povedať, že toto je prírodná kozmetika a je fakt, fakt, že geniálne. Toto 100% odporúčam. Možno aj niekomu ako vianočný darček, už pomaly ide to obdobie, alebo proste ako darček, toto je vhodné pre absolútne všetky typy pleti, naozaj výborný, výborný produkt, úplne že top, neviem čo viac povedať. Ok, ešte tu mám pár vecí na telo a na vlasy, ako prvé tu mám tento olej od Dr. Hauška, toto je Rose Nurturing Body Oil, ja tieto produkty používam pravidelne, dosť často si ich kúpujem, vtedy raz som si ich nakúpila celkom dosť a odtedy ich spotrebovávam, ale mám veľmi rada aj tie sprchové gely, aj tieto oleje, majú ich viacero a tento rúžový je veľmi, veľmi príjemný, hlavne to vôňou, no teraz cítim niečo iné, čo som rozotierala a... A toto je taká tá veľmi príjemná vôňa rúžového oleja, naozaj, že super, veľmi luxusný.
pocit potom máte, keď ho použijete. A samozrejme je, že super hydratačný a príjemný. Ja mám na týchto ich olejoch rada aj to, že teda okrem toho, že je to sklenené, tak tieto pumpičky sú uzamykateľné, čo je úplne super. A toto je 75 ml. Nie je to úplne že najlacnejšie, ale nie je to ani také strašne drahé. Je to prírodná kozmetika a zase toho oleja nepotrebujete tak veľa. To balenie je super. Veľmi rada mám ešte aj ten levandulový, ten bol tiež skvelý. Ale tento rúžový bol taký, že keď som naozaj chcela pekne voňať a si dopriať, tento rúžový bol úplne že top. Ak hľadáte proste nejaký telový olej, tieto sú fajn. Samozrejme existujú aj lacnejšie alternatívy, ale toto je fajn obal, príjemná vôňa. No a potom ako ďalšie tu mám takú menšiu vzorku, takú väčšiu vzorku. A toto je od Mario Badescu Aha Botanical Body Soap. Toto malo koľko? Dosť dlho mi to inak akože vydržalo. Nie sú tu mililitre, ale chcem to spomenúť hlavne preto, že toto je s prírodnými aha kyselinami a na telo. Čiže ak mávate problém, že sa vám robí akné, výrážky na chrbte alebo niekde, takéto niečo vie veľmi pomôcť a Mario Badescu nie je taká drahá kozmetika. Toto samotné sa dá kúpiť vo veľkom balení a vôbec to nestojí veľa. Čiže ak mávate taký problém, tak stojí za zváženie vyskúšať takéto nejaké mydlo, lebo to môže veľmi pomôcť. Sú v tom proste prírodné aha kyseliny, ktoré pomáhajú odstrániť odumreté bunky, ale je to fajn, ak mávate veľmi suchú pokožku, že to pomáha odstrániť tie odumreté bunky a tým pádom sa vám neobchávajú pory a tak. Super to čistiť. Toto má takú zvláštnu, povedala by som, že takú starosvedskú, trošku takú babkovskú vôňu, ale neostáva to na pokožke, nevoniate potom tým, čiže nie je to také, že by ste potom ešte pol dňa smrdeli po tomto. Nie je to, že nepríjemná vôňa, ale nie je to niečo, po čom by som ja siahla vo forme parfému. Je proste taká, že okej. Ale teda stojí to za zváženie, ak naozaj máte veľmi suchú alebo problematickú pokožku na tele, niečo takéto. No a potom ako ďalšie tu mám toto od Dermacol a toto je Firming Shower Gel, spevňujúci sprchový gel. A toto je, že povzbudzujúci zázvor. A ja som mala toto dosť dlho doma, furt to tak nejak trčalo v sprche. A až teraz cez leto som to konečne dopotrebovala. Lebo toto má super osviežujúcu vôňu na leto. Ja som to hlavne spotrebovala, keď boli tie strašné teplá. Vtedy to bolo úplne že super osviežujúce po cvičení, keď som bola spotená a proste a potrebovala som sa tak rýchlo a osviežujúco umyť aj v tom teple, tak toto bolo super. Ja tým spevňujúcim claimom, tvrdeniam veľmi neverím, čo sa týka telových mliek. Tam ešte možno trochu, ale pri sprchových veciach mi to príde ako úplne blbosť. Neviem vám povedať, či mi to spevnilo stehná alebo nie, ale teda ako osviežujúci sprchový gel po cvičení to bolo úplne že super. A potom ako úplne posledné to mám toto od Grow Gorgeous, toto je Cleansing Conditioner, toto je že 11 v jednom. A toto je taký ten šampón a kondicionér v jednom, ktorý si len tak nanesiete ku korienkom, masírujete, nepení to, nie sú v tom sulfáty, dáte do dĺžok, počkáte a zmiete a to je celé. Máte umyté vlasy a toto je super. L'Oreal má taký podobný low šampún, ale tento mi príde lepší a praktickejší, lebo toho L'Oreal potrebujete tak nejak strašne veľa a niekedy sa mi dosť ťažko vymýval. Aj toto sa ťažšie vymýva ako klasický šampón, lebo vlastne je to ako keby maska a kondicionér ešte k tomu, čiže musíte si dať pozor, aby ste to dobre vymýli, ale vymýva sa mi to ľahšie. Stačí vám nejaké rozumné množstvo toho L'Oreálu, bolo treba proste kopcovitú dlaň, alebo jeho treba. A je to fajn, vďaka tomu aj na cestovanie som si toto brala aj so sebou, lebo si tie vlasy umiete rýchlo, šetrí to farbu tým, že proste ich nevymývate, neumývate tak veľa. Aj to šetrí tie vlasy, že ich proste tak nejak netýrate a to sa mi na tom páči, ale nepoužívam to denne alebo pri každom momente, tak nejak to striedam podľa toho, ako sa mi chce, ako veľmi mám tie vlasy masné, ako veľmi sa ponáhľam, respektíve som lenivá, ale toto je teda fajn. Nie je to úplne lacné, ale vydržalo mi to dosť dlho, je to 190 ml, naozaj toho netreba veľa, lebo ja som po skúsenosti s tým L'Oreal šampónom mala pocit, že toto miniem na 3 krát, ale tohto naozaj netreba veľa, čiže vydrží to pomerne dlho, ak to nepoužívate denne. Šetrí to vlasy, sú potom hydratované, ja som to dneska aj použila, také príjemné, hladké, naozaj je to fajn. A toto si asi niekedy kúpim znova, lebo sa mi to veľmi páčilo. Ešte L'Oreal Professionnel má takéto niečo. Asi ešte vyskúšam to, aké to bude v porovnaní s týmto. Ale toto bolo veľmi fajn. A keď už hovorím o Grow Gorgeous, v posledných spotrebovaných som spomenula túto dvojku. To je ten Hair Density Shampoo a Conditioner Intense. A vtedy som vravila, že
áno, že spevnilo mi to vlasy, ale že nebolo to úplne ideálne na suché vlasy, to si stále myslím, ale teraz po tom, čo som to už úplne dopoužívala a už dlhšie, asi mesiac používam iný šampón, naozaj vidím, že to brutálne spevnilo vlasy. Aj boli také ľahšie zvládateľné a menej sa mi zamotávali. Mne sa dosť tak robia uzlíky, sa mi tak sukujú vlasy. To mám od narodenia, proste mám taký typ vlasov a s týmto som ten problém nemala. Naozaj boli pevnejšie, tak nejak lepšie držali, keď som ich vyfúkala a tak, ale neboli úplne ideálne na môj suchý typ vlasov. Nebolo to úplne ideálne na môj suchý typ vlasov. Nebolo to až tak veľmi hydratačné. Musela som potom ešte veľmi dávať nejaké oleje a proste také tie nevymývateľné kondicionéry a tak. Ale teda chcem povedať, že naozaj to funguje. Definitívne to už viem teraz, lebo už to viem porovnať aj s iným šampónom. Niekedy proste, keď niečo používate pol roka, tak si na to tak zvyknete, že už nevidíte ten rozdiel. Ale teda funguje to, zhusťuje to, spevňuje to vlasy. A to by boli všetky moje spotrebované produkty. Ako sľuboval názov videa, mám tu pre vás aj giveaway. Všetko, čo musíte aj spraviť, aby ste sa mohli zúčastniť, je ísť na môj Instagram, kde bude táto fotka spolu so všetkými podmienkami. Ak sa vám toto video páčilo, určite nezabudnite dať like, prípadne ak nechcete, aby vám ušli akékoľvek ďalšie videá, tak kliknite odber tu. Ak chcete vidieť ďalšie podobné videá, tak kliknite sem. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa čoskoro. Čau, čau!